Český ležiak, klasika, ktorú všetci dobre poznáme. No variť kvalitný a čistý český ležiak doma môže byť ozaj výzva. Tak si pripravte poháre, ideme na to. Na začiatok pár informácií k českému ležiaku. Keď sa pozrieme na BJCP, tak je tento štýl definovaný ako svetlý, prémiový český ležiak s obsahom alkoholu niekde od 4,2 až po 6%, s vyššou horkosťou od nejakých 30 až po 45 IBU a tak ako všetky české ležiaky varený dekokčne. Myslíte si, že sa budem trápiť dekokciou? Ani nie. Infúzia to istí, ale teda samozrejme viackroková. A nebude to jediná vec, ktorá nebude tak úplne tradičná. Ale čo budem ďalej rozprávať? Poďme variť. Začínam s 15 ml filtrovanej vody, ktorú si upravím na výsledný pomer 1:1, konkrétne 50 mg na liter chloridov a 50 mg na liter síranov. Tento vyvážený profil podporí aj príjemnú sladovosť a plnosť, ale zároveň aj horkosť a suchosť piva, čo je pre tento štýl veľmi vhodné. Namletý slad, konkrétne 82% Pale Ale, 15% mníchov 2 a 3% kyslého sladu pridávam pri teplote 67 stupňov Celzia a začínam viackrokové infúzne rmutovanie pri teplote 63 stupňov Celzia, na ktorej držím teplotu 30 minút. Následne pridám 5 litrov vriacej vody tak, aby sa zvýšila teplota k 72 stupňov Celzia, kde držím teplotu ďalších 30 minút. Po tomto kroku pridám 5 litrov vriacej vody tak, aby som dosiahol teplotu na odrmutovanie, a to asi 77 stupňov, kde držím dielo ďalších 10 minút. Následne slad vyberám a prelievam horúcou vodou, teda už nie vriacou tak, aby som dosiahol objem 25 litrov sladiny a prechádzam k chmeľovaru. Chmeľovar robím 60 minútový, kde na začiatku chmeľovaru pridávam 40 g chmelu SAS Special, ktoré by mali pridať asi 27 IBU. 10 minút do konca chmeľovaru pridám chladič a 20 g chmelu SAS Special, ktorý by mal pridať ďalších 7 IBU. Po vypnutí chmeľovaru počkám, kým teplota klesne k 80 stupňom Celzia a pridám ďalších 30 g chmelu SAS Special do hopstandu na asi 30 minút, ktorý by mal pridať ďalšie 4 IBU, čo je vo výsledku 38 IBU. Po hopstande mladinu schladím na 20 stupňov Celzia a pivo stočím do fermentačnej nádoby. Mladina v tomto okamihu mala OG 1046. Kvasnú nádobu som presunul do chladničky, kde som mladinu schladil k 10 stupňom Celzia a pridal 2 balíčky kvasnic od Fermentisu SAF Lager S 189. Pri teplote 10 stupňov Celzia som nechal kvasiť 5 dní, po ktorých som teplotu nechal vystúpať na 15 stupňov, kde som pivo držal ďalších 5 dní. Potom som pivo schladil na 2 stupne na 2 dní a stočil do kegu, do ktorého som tiež pridal želatínu. Pivo po prekvasení malo FG 1012 a teda 4,5% alkoholu. Tak, a toto je výsledný český ležiak. Pozrieme sa na tú krásnu farbu. Je to krásne, tak by som povedal, tmavo-žlté, tak do zlatista. Je to taká klasická farba tradičných českých ležiakov. Nič špeciálne. Je to pomerne číre, nie je to
úplne najčírejšie na svete, ale je to pomerne číre, dá sa cez to pekne vidieť. Pomohla v tom určite aj tá želatina a určite tomu pomôže aj čas. Ja to teraz spijem po nejakom mesiaci od uvarenia a stočenia do kegu, teda nie od uvarenia, od stočenia do kegu. A vidíte, aj pena pekne drží, pekná biela. Farbu sme si ohodnotili, všetko. Dobre, poďme na vôňu. Á, to je krásna vôňa. Tu cítim z toho tú nachmelenosť, ten tradičný SAS štýl, žatecký červeniak. Aj keď toto je SAS Special chmel, je to trošku iné, ale je to tam stále také jemné a ide to jemne aj do tých citrusov, čo je zaujímavé. Nie vždy sa to nájde v týchto klasických českých ležiakoch, tie citrusové podtóny, ale inak je to v podstate zemité, chmelové, príjemne chmelové. Je z toho cítiť veľká sladovosť, silná sladovosť typu fakt čerstvý chlieb, upečený chlieb alebo niečo na ten spôsob. No je to príjemne sladové. Cítiť z toho už, že to bude sladučké a myslím si, že aj pomerne horké. A inak nič z toho necítiť. Žiadne maslo, ani síru, ani nič také. Pomerne dočista prekvasené. Tak poďme na to. Nasýtenie stredné. Telo je v podstate tiež stredné, až stredne, trošku povedať stredne ľahké. Nie je až také ľahké, ale není tam nič, čo by ho v podstate držalo hore, takže je to skôr suchšie ako plnšie, ale výborne piteľné. Horkosť je v podstate stredne vyššia, má to nejaké 38 IBU, prekvasilo na asi 4,5% alkoholu, takže klasická v podstate 11, možno trochu horkejšia na tie tradičné české ležiaky, ale inak super, tak poďme na chuť. Cítiť tam príjemnú sladovosť. Tú kôrku chlebíka a tieto veci. Je to tam fakt príjemné. Zároveň to súznie s tým chmelom. A ten výraz toho chmelu v podstate aj tým, že som ho dával do hopstandu, čo asi nie je úplne zvykom pri českých ležiakoch, neviem. Nepoznám samozrejme recepty českých ležiakov. Myslím si, že skôr sa používajú hlavne na akože do varu, do chmelovaru. A tým pádom v podstate ten chmel aj je taký drsnejší, chmelovejší, trávnatejší by som to povedal. Nechcem to úplne označovať ako za trávnatý charakter, lebo to tak úplne není. Ale je výrazný a drsný, ale zároveň vôbec nevadí. No čo? K tomu. Tradičný český ležiak. Určite to nie je vodové, ako nejaké desiny, ktoré niekedy bývajú desiny vodové. Tie ležiaky, toto vôbec nie. Je to síce suchšie, ale tým, že je tam ten mnichovský slad, dodáva to peknú komplexnosť a ten charakter, ktorý tam v podstate inak by chýbal, keby to bol čistý iba pale ale slad alebo niečo také. Kvasnice, to sú v podstate ležiakové, takže verím tomu, že tam nepridali na chuti, že v podstate si vykvasili a odišli, čo asi sedí. Dobre, nemám čo vytknúť. Môžeme variť viac a viac takýchto pív. Rozmýšľam akurát, či by som to nevylepšil nejakým karapilsom alebo niečo týmto recept.
alebo nenahradil mníchovský slad nejakým karahelom alebo niečo, ale ani netreba. To má byť v podstate niečo na štýl fest beeru, samozrejme session fest beer, lebo som chcel v podstate niečo ľahšie, nechcel som 6% pivo. Ale potom som tak nejak prešiel k tomu, že uvarím proste klasický český ležiak. Viem, že teda použijem Pale Ale slad, lebo ten mám proste po ruke, nemám teraz plzeňský, tak použijem Pale Ale, ktorý som kúpil. A do toho som teda šupol 15% toho mníchovského sladu a pekne to doplnil charakter toho piva, úplne super. Čiže zaujímal by ma fakt porovnať to, že by som dal plzeňský slad s mníchovským versus Pale Ale s mníchovským. A že čo to spraví, či to bude výrazne lepšie, alebo výrazne horšie, alebo to bude nebadateľné vôbec. No neviem. Dobre. Že tá vysoká horkosť, je to vyššie, vyššia horkosť, ale akože super. Nie je to úplne Oktoberfest beer, lebo tam sú určite tie piva sladové a chutné, a neviem, teda chutné, sladké a také tie sladové proste piva plné. Ale toto je super. Ako klasická 11. Musím to porovnať s nejakými ďalšími českými 11-kami. Či to bude lepšie alebo horšie. Ale za mňa v pohode. Na kanál to nie je. V podstate sa nič nepokazilo, takže je dobré. Vypiť sa vypije. A teším sa, že som dokázal použiť kvasnice S189 konečne. A normálne som prekvapený, že sú dobré. Že možno aj lepšie ako tie 3470 alebo S23. Ale v podstate sú to ležiakové kvasnice, takže všetky sú tak nejak čisté a v podstate rovnaké. Sú tam len minimálne rozdiely, si myslím. Musel by som to porovnať jednak k jednej, aby som vedel. A inak čo? Nič. Tak na zdravie.